Zápisu po víťazstve 6-4. Neuveriteľný výkon našej reprezentácie a je to najlepšia pozvánka aj na zajtrajšie zápasy, kedy naša reprezentácia bude bojovať proti Bulharsku ráno o potvrdenie prvého miesta v tabuľke a o finále. Áno, toto je presne niečo, čo sme chceli vidieť. Naozaj videli sme zápas úplne dvoch odlišných polčasov. V tom prvom sa českí hráči dostávali do príliš veľkého množstva zakončení. Naopak v tom druhom polčase myslím si, že najlepší výkon slovenskej reprezentácie, ktorý som v dlhom čase videl. Poďme si do detailov alebo podrobnejšie rozobrať, Juraj, tento zápas. Za tú defenzívu do 19. minúty si naši reprezentanti nezaslúžia v úvodzovkách ani groš, pretože to bolo naozaj deravé a robili sme príliš veľké chyby, najmä pri tom pozičnom bránení. Áno, naozaj v úvode zápasu štandardné situácie Českej republike vychádzali naozaj takmer 100%, dostávali sa do ľahkých zakončení, dostali sa do rýchleho vedenia 1-0. Naozaj bola tam takmer 100% šanca, ktorá mohla skončiť gólom na 2-0. Neskončilo tak, možno tieto kľúčové momenty, ktoré sa aj v niektorých situáciách priklonili na našu stranu, ale naozaj veľmi dobrý bojovný výkon, takže zaslúžená výhra. A myslím si, že tento zápas sa musel fanúšikom veľmi páčiť. V tabuľke máme 6 bodov. 3 majú Česi, 3 majú Bulhari. Izrael zatiaľ teda čaká na nejaký bodový zápis, ale je jasné, že zajtrajší zápas proti Bulharsku veľa napovie a Bulhari dnes predviedli, že budú veľmi nepríjemným súperom a potrebujeme pridať ešte pár percent dnešnému výkonu, najmä z druhého polčasu. Určite, tento výkon z druhého polčasu si musíme potiahnuť aj do zajtrajšieho zápasu, teda posledného skupinového, a verím teda, že sa dostaneme aj do finále, takže dôležité bude v tom zápase získať minimálne bod. V prípade prehry by sa tvorila mini tabulka vzájomných zápasov, počítali by sa skóre z týchto zápasov, takže naozaj ešte všetko otvorené a je to skvelá pozvánka na zajtrajšie zápasy. Veľká reklama pre malý futbal, najmä gól Adama Kuľhu nakopol náš tým za fantastickým obratom, vďaka ktorému víťazíme 6-4. O malú chvíľu bude pripravený aj tréner Peter Barnišin, ktorý nám zhodnotí s kolegom Marekom Žolnajom tento neuveriteľný 10-gólový zápas, ktorý sa v náš prospech vydaril a zvíťazili sme 6-4. Zápas Slovenska proti Česku. Slováci ho napokon zvládli a zvíťazili. Pri mikrofóne už máme Spokojnosť. 4 z Galanty a opäť slovenskú reprezentáciu.